Čaute ľudia, vás vítam z nového videa. V dnešnom videu si zahráme to, čo minulé. Čiže hru Eat a Friend. No, ako prvé, hneď takto zo začiatku by som si tu chcel otvoriť vajco. Pretože Anka mi teraz padne, pretože chce. Jasne. Dobre. OK, ekvipneme si toho peta. A pôjdeme párkrát si zahádzať. A neviem, čo a. Že dohodím aspoň 10 000 metrov. Bracho, tak to som riadne silný, keď dohodím 10 000 metrov. To nemôže byť pravda, že dohodím 10 000 metrov. V reále nedohodím ani, ja neviem, 20. No dobre, to nevadí. OK. Ešte párkrát si trošku hodím, alebo možno tak jedenkrát. A začo pôjdem robiť. Neviem práve čo. Ale také blbosti asi. Ako vždy. No jasné, otvoriť vajco si idem. Vajca si otváram. Epic. Prosím, legendary. Legendárka, padni mi, prosím. V dnešnom videu. Prosím, legendárka. V dnešnom videu mi musíš padnúť legendárka. Ak mi nepadneš, tak vieš, čo si zrob. Hovorí ti. Si daj. OK. Pozberám si tu pár hviezdičiek a idem nahod. Teraz ho dohodím tak 10 000 metrov a 20 000. Tak nie, absolútne nie, proste nie. OK. Ale dosť rýchlo idem nakoniec. Aha, tam je 100 000 metrov. Aha, tak som nevedel. Čiže sa to takto asi bude zvyšovať. Ale akože ja si idem asi ďalšie vajco otvoriť, alebo ja neviem. Nemám na to. Že Dang mi poslal trade. OK, otvorím vajco. Prosím, uncommon teraz. Potom rare, potom legendary a potom epic. Legendary, padlo mi legendary, áno. Dostal som ho. A potom epic. Jaká som je predpoveď? Proste, mega proste. To je nemožné, že mi padlo legendárka. To bola tak 20% šanca, ale ja sa z toho randujem. OK. Čo sa stane teraz? Ale ja stúpam jak... Aspoň 20 000, prosím. 20 000 stepov, hej. Presne 20 000. Wow. Za chvíľu. Teraz si hodím a potom si pôjdem kúpiť nový svet. A potom pôjdem späť sem a hodím si možno, alebo si otvorím vajíčko. Ne, ja som chcel ten autotrue. Či jak sa to volá autotrue. Počkej, to už som na druhú stranu dohodil? To je jak rýchlo. OK. Kúpim si toto. 7,5 milióna. Not my problem.
jasné. Tradovať chce. Tak mu dám mu toto. Ja to nie trade. Ja, že mi niekto zapol trady. Z enchanty. A ja, že mi niekto zapol trady. OK. 10 000. Hodím si semka, potom pôjdem späť do nášho sveta. Tam si otvorím vajco. Neviem prečo. A neviem, čo budem robiť ďalšie. Asi proste si ľahnem do postele a budem meditovať. A keď môj edit je úplne hrozný, vôbec nie je profesionálny. Mal by som sa trošku zlepšiť v edite. Ale viete čo? Aj sa zlepším. Prečo nerozprávam? Ja som sa pozerala niekam a prestal som rozprávať. OK, nevadí. Idem späť do normálneho sveta. Asi tam si dačo hodím. Alebo ja neviem, čo zrobím. Dačo, hej. Asi. Alebo nie. Viete čo?